No, zdravičko. Dneska je 14.2. Neviem, či to nie je aj Valentín dobrotivý. Nachádzam sa v Mengusovskej doline. Ja neviem, tuto je to ako pekne na šlapanie. Chcel by som ísť na Volie chrbty. Som stretol aj skialpinistov. Uvidím, som sám zvedavý. No. Dneska rána začalo aj snežiť. Chvíľami posnežuje. Ako sneh vyzerá byť dobrý, ale kosodrevina, je to tu málo. Uvidíme, ako to bude tam vyššie. No, som v Mengusovskej, no ale teda 2 roky dozadu toto bolo celé biele. No ja toto nechápem. Čo toto bude za lyžovačka? To je všetko na chodenie. Nepáči sa mi to.